sa opäť dostaneme do Prešova. Turné najvyššie je chystané až roku 2015, to znamená, že našu muziku si chceme nechať ako hobby. Nechceme riešiť tento jednoté rády a všetky tieto podmienky. Nechceme riešiť vyjevaný superstar, nechceme riešiť vyjevaný star. Nechceme riešiť našu muziku. Facebooku na našej stránke, nikde inde, všade píšu pičovú, to si zapomínate. Dobre, každopádne, turné až roku 2015, ale chcel by sme si obehnúť mesta, keď čas dovolí, povedzme možno budúcu zimu, aj to na východe, možno Barneol. Možno Michalovce, záleží na záleží, ale neviem, že sa to chceli ukázať. Budúci rok alebo tento rok zima uvidíme. Každopádne, dodržíme sluba tento rok sa uvidíme, veľte na domaši. A keďže treba vedieť aj prísť, tak treba vedieť aj odísť. Po čase okno otvorí, naše pivotky vyhodí. Thank you.